následuje zastávka. Následuje zastávka. Nasleduje zastávka Slovenská technická univerzita.
Slovenská technická univerzita. Nasleduje zastávka Vysoká. Vysoká. Nasleduje zastávka Poštová. Poštová. Nasleduje zastávka Jesenského.
Jesenského. Nasleduje zastávka námestí Ludovíta Štúra.
námestie Ľudovíta Štúra. Nasleduje zastávka Švafárikovo námestie. Švafárikovo námestie. Nasleduje zastávka námestie Slovenského národného povstania. Námestie Slovenského národného povstania. Nasleduje zastávka Poštová.
poštová. Vysoká. Nasleduje zastávka Vysoká. Vysoká. Nasleduje zastávka Slovenská technická univerzita. Slovenská technická univerzita. Následuje zastávka
Nasleduje zastávka. Následuje zastávka Hlavná stanica. Konečná zastávka, prosím, vystúpte. Thank you.